Vieš, mrzí ma, keď si všetci o mne myslia, že som zlý. A pritom v skutočnosti s tou červenou čiapočkou to bolo úplne inak. To bolo tak. Za dedinou v malom domčeku bývalo jedno milé dievčatko. Veľmi rado sa parádilo a najradšej malo červenú čiapočku. A preto ju aj všetci volali Červená čiapočka. Jedného dňa volala jej babička, ktorá bývala v druhej doline, že je chorá. Preto mamina zabalila medicínu aj košík plný dobrôd a poslala červenú čiapočku, aby ho babičke zaniesla. Nebolo to nič ťažké. Až na to, že cesta k babičke viedla cez síce malý, ale tmavý les. A v tom lese, hádajte, kto vtedy býval? No predsa ja. Kráčam si tu po lúke, príbor mám hneď po ruke. Kráčam si tu po ceste, tanierik mám vo veste. Na piknik som zbalený, kráčam zmyslov zbavený. Slinky sa mi zbiehajú, v noci spať mi nedajú. Dať si rezník smažený, ako ho mám uloviť, keď ja dobrým túžim byť. Ja som dobrák od kosti, nejedávam sladkosti, dávam pozor na trávnik, aj mám čistý podbradník. Prebáč, nechcel som ťa vylákať. Sa mi šmyklo. Dobrý deň, vy ste vlk? Dobrý vlk. A ty? Červená čiapočka. Ó, a kamže kam? Takto v hustom lese. Idem za babičkou. Ochorela, tak jej idem priniesť nejaké dobroty. Aké obetavé. Ty budeš určite dobré, dievčatko. Mám rád dobrých ľudí. To som rada. A kde býva tá tvoja babička? Tuto blízko, za horárňou. Pri horárni? Ja poznám tvoju babičku. Počuj, nechcel by si natrhať bylinky? To ona má rada. To je výborný nápad. A ty ideš kde? Ja idem na piknik. A čo budeš jesť? Tu niekde by som mal mať kôš. Á, no, budem jesť asi suchý rožok. Ale veď v lese sa vždy niečo nájde. Dobre, tak ja už musím ísť zbierať tie bylinky. Tak ahoj. Dobre, ahoj. Tu mi napadlo, že u babičky by mohlo byť plno dobrôd. A keď to urobím prefíkane, možno by som sa aj najedol. Dostal som nápad. Červená čiapočka. Je otvorené. Čiapočka? Ale veď ty si vlk.
Ty nie si čiapočka. Čiapočka? Povedal som červená čiapočka. No áno, lebo som ju práve stretol. Hovorila, že ide k vám na návštevu. Tak som myslel, že by ste mohli nejako prekvapiť a niečo jej napiecť. Ty tu čo robíš? No a ja som vám práve prišiel túto radosnú správu povedať. To som si vydýchla. To som rada, že príde tá vnúčka. Ale čo by som tak pre ňu pripravila? Už to mám, poď mi pomôcť. Napríklad puding, čo poviete? Ale čo by puding? Radšej by to pomôcť túto podržať stoličku. Ahoj, mám. No vidíš, ani neviem ako a babička mi spadla priamo do papule. Škoda. Myslel som, že si spravíme puding. A nie že dá čiapočke iba knihu. Ale dostal som nápad. Prezlečiem sa za babičku a čiapočkin košík plný dobrôd bude môj. Ďalej, je otvorené. Nemala by si nechávať dvere takto otvorené. Nikdy nevieš, kto príde. Ó, ahoj, čiapočka. Nečakala som ťa. Babi, čo ti je? Prečo? Vyzeráš nejak zvláštne. Som chorá. Strašne chorá. Babi, ale to až takto ťa to zmenilo. Fuj, a aký to má zlý vzduch. Vyvetrám ťa. A niečo si mi nedoniesla? Áno, doniesla som ti plný košík dobrôd. Ha, teraz počujem. Babi, a prečo máš také veľké oči? Jo, som si dlho čítala. Babi, a prečo máš také veľké uši? Asi som dlho počúvala rádio. Babi, a prečo máš taký veľký nos? Lebo som ho strkala tam, kde som ho nemala. Aha, a babi, prečo máš taký dlhý chvost? Ne. Že si pospím na zemi, prehltol som babičku, oddychnem si trošičku, nechcel som to prisahám, ako vysvetliť to mám, ťažko mi je na duši, trošku ma z toho suší. Niečo vo vzduchu, mám ja zvláštnu predtuchu. Vidím chlapa vo svetri, horá ráno sa vetrí. Ja som predsa vlk dobrák, verte mi, že je to tak. Jeru v gatiach, isto mám, ja už asi omlievam. Už sa nemusíš bať, žiabočka. Mám to pod kontrolou. Teraz skúsime zachrániť tvoju babičku. Ahoj, babi. Čiapočka moja sláka.
Ďakujem vám, pán Horár. Ste zlatý. To nestalo za reč. Čo sa deje? Čo s tebou, ty potvora chlpatá? Odteraz mi budeš pomáhať v lesnej škôlke. V lesnej škôlke? Tak, milé stromčeky, teraz sa napapáte a po obede pôjdete spinkať. Ešte si prečítame rozprávku. Tak toto teda bolo. Aspoň si sa naučil starať o stromčeky, to sa hodí. A na budúce ti porozprávam rozprávku o sebe ja.